Vítam vás pri dnešnom videu. Neviem, či to mám nazvať info alebo video, alebo ja neviem. Asi to bude bez názvu predsa len. No proste, je to vážne super vec, pretože už som konečne doupravovala prvý diel DIY speciálu za 10 plus odoberateľov. Trvalo mi to, ak sa mám priznať, 2 hodiny a doslova 2 hodiny. Presne toto video, teraz je presne 14:03 a ja som to začala upravovať o 12:00, doslova o 12:00, čiže 2 hodiny. Je to vážne, je to síce krátke, a ja len teraz vysvetlím, prečo som to tak dlho upravovala. Iba z jednej veci. Čož je, keď natáčam cez Viva video, čo som aj natáčala, natáčala som to cez Viva video hlavne preto, aby som to tam mohla zrýchlovať, spomalovať, pridávať hudbu, efekty, všetko. A preto, tam môže byť video len kratšie než 5 minút. A ja, jak blbec, som to dala 6 minútové. Potom som to musela orezávať. Všetky nepotrebné časti som musela orezať. Potom tam dať miesto tých vynechaných častí titulky. Takže to mi fakticky trvalo hodinu. A okrem toho som tam musela potom pridávať veľa titulkov, pridávať hudbu, spomalovať, zrýchlovať. Takže som si myslím na to dala odmakanú prácu a dúfam, že oceníte to DIY prvý diel. Aj keď to je také krátke a sú tam teoreticky to taká blbosť. Ale dúfam, že ma pochopíte, že sa to inak nedalo. A ešte vám chcem povedať, že prečo som to vlastne spravila na tie diely, to je ten istý dôvod. Môžem robiť len videá do 5 minút. A neviem, ako by sa celé DIY stihlo za 5 minút, netuším. Keď som ledva polovičku jedného výrobku stihla za 6 minút. Takže je to dosť divné, ale hádam to nejako pochopíme. Takže ja sa s vami učím. Predovšetkým dúfam, že ma pochopíte. A mňa asi teraz šľahlo. No a za nejakých ja neviem, 15 minút, možno aj skorej, zdôrazňujem, možno aj skorej, vyjde DIY prvá časť. Takže dúfam, že sa tešíte ako ja a čau!